Všetkých návštevníkov by som chcel tohto leto pozvať do Ružomberka, pretože sme pripravili viacej atrakcií. Veteráni tu majú svoje preteky a prehliadku historických aut, športovci tu majú ružomberské schody a nesmiem zabudnúť aj na termálne kúpalisko v Bešeňovej, čo je pre dospelých aj pre deti na celý deň. Veľmi dobrý relax, dobrá zábava a dobrý oddych. Ružomberok tu má dve pamätné miesta na Andreja Hlinku, jednak je to jeho rodný dom v miestnej časti Černova, jednak je to mauzoleum, ktoré sa nachádza zrovna tu pri budove Mestského úradu. Ružomberok ako taký má ešte tú kultúrnu pamiatku UNESCO, čo je skanzen zachovanej ľudovej architektúry v mestskej časti Vlkolínec. Do samotného mesta zasahujú horské masívy a doliny, to znamená, človek urobí pár krokov a je v nejakom prírodnom areáli, napríklad v Hrabovskej doline, vlastne v meste je pekne vybudovaný oddychový rekreačný areál, takisto v Čutkovskej doline s mnohými atrakciami. Keď chce niekto bicyklovať, máme tu cyklo-korytničku, to je nová trasa, ktorú sme postavili do kúpeľov Korytnica. To je jak pre náročných, tak pre rodiny s deťmi. Je tu skoncentrované všetko v jednej lokalite, to znamená, stratíte málo času, ale veľa zažijete. Je tu história, šport, kultúra, zábava. Všetkých vás srdečne vítam v Ružomberku.